Z, I, L, B, ako bázeň pred Bohom i ľuďmi. A ako anjel bez krídel v ľudskej koži. Z ako záujem o tých, čo na okraji stoja. I ako inšpirácia každodennou chvíľou. L ako láska, ktorá hýbe svetom. Bazil. Bazil veľký, Bazil svätý. Ako sa takým stať? Chce to hrdinský skutok snáď. A či tisíce drobných krokov na ceste k sebe, k Bohu, bez vybočení a ochov? Odpoveď nepoznám. A vy? Vy ju viete. Tuším, nie je ľahké dopátrať sa tu a teraz odpovedi ukrytej v jednej múdrej vete. Svet nebol nikdy len miesto pre radosť. Vždy v ňom bol hlad, nepokoj i túžba vedieť viac. Aj Bazil žil tak ako my vo svete, kde boli dobrí, boli zlí. Ani on nemal na ružiach ustlané, a ak boli pichľavé. Mal však vieru hlbokú a v srdci svojom pokoru. Skromnosť zdobila ho vždy, rozdával iným. Zlato a či majetky neboli to, prečo by žil. Chudobní, chorí, siroty, pre nich mal miesto i kus dobroty. A práve on je patrónom školy, kde, tak ako on, je snaha srdcia naplniť i pre život pripraviť. Sláva Ježišu Kristu. Pochválený Pán Ježiš Kristus. Dobrý deň. Najdôstojnejší otec arcibiskup a metropolita Jonáš, dôstojní duchovní otcovia, Ctihodná provinciálna predstavená rádu sestier svätého Bazila Veľkého, Matý Josifa Šimová, ctihodní predstavení reholi a reholné sestry. vážený viceprimátor mesta Prešov, magister Peter Krajňák, vážený vedúci odboru školstva Prešovského samosprávneho kraja, doktor Jan Furman, vážený poslanec Prešovského samosprávneho kraja, profesor Gabriel Paľa a predstavitelia štátnej školskej správy. Vážený prezident Asociácie stredných zdravotníckych škôl, magister Miroslav Sekula, vážení riaditelia stredných zdravotníckych škôl a škôl v meste Prešov, vážená námestníčka pre ošetrovateľskú starostlivosť vo fakultnej nemocnici s poliklinikou Jána Adama Rajmana, pani doktorka Jana Jurešeková a vážené vedúce sestry. Vážení riaditelia a zástupcovia zmluvných partnerských organizácií, sociálnych zariadení a zariadení pre seniorov, centra pre deti a rodiny, centra pedagogicko-psychologického poradenstva a grécko-katolíckej charity v Prešove. Ďalej prevádzkovatelia zmluvných ambulancií, zástupcovia rady školy a rodičovského spoločenstva, dobrodinci, bývalí zamestnanci, absolventi, vážená pani riaditeľka, milí kolegovia, milí žiaci, vážení hostia. Behlo 35 rokov od chvíle, keď bola založená stredná zdravotnícka škola svätého Bazila Veľkého v Prešove. Alebo ako ju všetci familiárne voláme, Bazilovka. Je to čas, kedy sa s vďačnosťou obzeráme späť, s pokorou hodnotíme prítomnosť a s nádejou hľadíme do budúcnosti. Po celé tie roky s láskou víta a príjma mladých ľudí plných očakávaní a plánov.
aby po 4 rokoch výchovy a formácie jej brány opúšťali už ako zrelé mladé osobnosti, odborne pripravení zdravotníci, ale predovšetkým ako dobrí ľudia a kresťania. Vďaka obetavosti a dobroprajnosti všetkých, ktorí stáli pri zrode školy, celé tie roky ju budovali, podporovali a zdolávali, nie jednu prekážku, tu dnes stojí cirkevná škola, ktorá nie je len miestom vzdelávania, ale aj priestorom, kde sa spája odbornosť so srdcom, veda s vierou a vzdelaním s hodnotami evanjelia. Píše sa rok 1990. V srdci Prešova sa zrodila túžba založiť strednú, cirkevnú, zdravotnícku školu. Myšlienka, ktorá sa postupne menila na skutočnosť, mala svojich nositeľov. Niektorí z tých, ktorí stáli pri jej začiatkoch, sú dnes medzi nami. Patrí im naša úprimná vďaka. Týmto programom si chceme spoločne pripomenúť, kde sa to všetko začalo. Śpiewam w nocy
je to príbeh môj. A tiež to Všemohúcemu Bohu vďačíme za vznik, rozkvet a úspechy našej školy. Jemu ďakujeme za citeľnú pomoc pri zdolávaní materiálnych a duchovných prekážok a problémov. Tieto mnohé zásahy Božej dobroty nás presvedčili, že škola nevznikla náhodou ani z vôle niekoľkých ľudí, ale z Božej prozreteľnosti. Je to Božie dielo. Sestra Nikolaja Midlíková. Na zemi dozrieva čas, aby nový Boží zámer uzrel svetlo sveta. Múdry a dobrotivý Boh sa v nebi rozhodne vybrať spomedzi svojich svätých svätého Bazila Veľkého, ktorý sa má stať v nebi, no na zemi sprostredkovateľom Božích plánov. Bazil, Áno? mám pre teba úlohu. Akú? Viem, že si za svojho života na zemi vytváral centrá pomoci pre chorých, slabých, bezmocných, opustených a siroty. A aj teraz je na zemi čas sa o nich postarať. Chceš ma poslať na zem? Áno, cez tvojich nasledovníkov, do Prešova. Ale pane, tam je komunizmus, cirkev je prenasledovaná a tá grécko-katolická vlastne ani neexistuje. Všetci baziliáni a baziliánky sú prenasledovaní. Nemajú ani možnosť zakladať niečo nové. Ja tvorím nový čas a novú dobu, ktorá prichádza. Čereše, čereše, hej, želená čereše. Čereše, čereše, hej, želená čereše. Čiaže ja budem ženiahoj, nevesta na ješeň Bože. Čiaže ja budem ženiahoj, nevesta na ješeň Bože môj. Bola ja na skale, hej, chcela ja zabiť. Bola ja na skale, hej, chcela ja zabiť. Ale mi bolo žal ženiahoj, frajíra zochabiť, Bože môj. Ale
Božie zámery sú jednoduché, čisté a krásne. Ako srdcia mladých ľudí i tých, ktorí o nich javia záujem. Také boli aj tajné stretnutia kňaza Baziliána, otca Mariana Potáša s mládežou. Napriek tomu, že kvôli nej bol vo väzení, tak sa s mladými stretával aj po prepustení. Leto 1989. Aké máte plány? Prázdniny končia. Ja idem na priemyslovku. Je na učňovku. A ty? Ja by som chcela ísť na zdravotku, ale až o rok. No, neviem, či ma príjmu, lebo kresťanom je sa tam ťažké dostať. Neboj sa, pomodlím sa za teba. Aj za vás všetkých, milí mladí. Nech sa vám plnia vaše sny. Ďakujeme s Bohom. S Bohom! Zdravím ťa, otec Marian. Ahoj, otec Bazil. Vidím, že ťa niečo trápi. Povedz našim divákom, aj mne, o čo ide? Vieš, som vďačný za našich veriacich, ale treba im žiť. Okrem toho majú aj svoje sny. No, veriaci to majú ťažké. Neboj sa. Pošlem ti ľudí, pomoc aj priestory, len zostan so mnou. Nemaj ľudí, ktorí budú k tebe poslaní. Ešte vydrž v nádeji tento ťažký čas a ja ti zdelím nový Boží zámer.
Po dlhom čase sa koncom roka 1989 skončil komunizmus aj v bývalom Československu. Radosť a nadšenie zo slobody boli obrovské. Bolesť a trápenie prinieslo veľké ovocie. V srdciach horela pravá láska k Bohu i k cirkvi. Mnohí cítili potrebu ju budovať na novo, naplniť prázdnotu, ktorá tu po komunizme ostala. Áno, 3 autobusy. 3 do Ríma, však toto tu ešte nebolo. To nepamätá ani môj dedo. Ale počkať, odkiaľ naberiete toľkých ľudí? Veď tam vo Vyšnom Orliku nie toľkých, koľky vyšli. To nie je puť len tak v našej farnosti. Idú všetci moji známi a priatelia. Idú všetci moji kolegovia. Idú všetci lekári, kňazi, reholníci a reholníčky. Ideme sa Bohu poďakovať, ale aj poprosiť za nové veci, pretože je toho veľa, čo treba urobiť pre Pána a pre cirkev. Dobre. Zdravím vás, pán autobusár. Zdravím, otec Marián. No čo, pripravený? Samozrejme. Natankováno? Plná. Vyluktováno? Áno. No tak môžeme začať. Už aj idú. Dobré ráno. Dobré ráno, prajem. Sláva Isusu Christu. Sláva i na veky. Sláva Isusu Christu. Sláva i na veky. Pochválený bude Ježiš Kristus. Na veky. Isusu Christu, otec Marián. Sláva Isusu Christu, otec Marián. Aká bola cesta z Orlíka? Viete čo? Nádherná. Veľmi som si to užil. Pán šofér, už ste zdraví? Áno. A môžem si sadnúť k oknu? Samozrejme. Sláva Isusu Christu. Otec Marián, štipnite ma, či sa mi to nesníva. Že ešte niekto si meška. Ešte nie. Ešte Danka. Stichla som. Bohu vďaka. Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu. No, putníci, poďme sa teraz pomodliť. Pomodliť piesňou. Ty mi dávaš nový jelení, s tebou naberiem denne nových síl, s tebou ten skočím únik trápenia a mojej ceste dáš ten však víťazstva, kde na nej zomrela, kde zeniec zatrúbi a hymnu slobody mi znovu složíš, mi to už nevezme, čo si mi zastúpil, so žalmom na perách zaspávam v pokoji nám. Toľko svätých pesničiek, poďme na ľudovú nôtu. A teraz tú moju. Sviera naše
Konečná, Rím! Vystupujeme. S Pánom Bohom. A za šťastný jazdec. Áno. Ďakujeme za bezpečnú cestu s Pánom Bohom. S Bohom. S Bohom, s Bohom. Bohom, Otec Marián, ďakujeme. Cesta bola super, ďakujeme, pán šofér, s Bohom. S Bohom. Ja sa tak teším na stretnutie so Svätým Otcom. Pánom Bohom, vivat papa! No, pán šofér, tak ďakujeme za túto nádhernú jazdu a nezabudnite, ešte do Viedne potom pôjdeme. Otec Marián, krásna púť, že? Áno, nádherná. Vždy som veril, že sa táto púť uskutoční a že sa raz toho dožijem. Oče, neviem, či už viete, ale bola za mnou sestrička Nikolaja, vaša baziliánka, doktorka. Chcela by poslať študovať na zdravotnú školu jednu ich novicku. Ale ja mám iný nápad, čo keby ste vy, vaša rehoľa, zradili vlastnú zdravotnú školu. Myslím si, že je to nádherný nápad od Boha. Kebyže sme dokázali zriadiť nejaké tie priestory a učiteľský zbor, tak možno do rokov by to šlo. Len tá novická potrebuje začať už teraz. Máte pravdu, musíme začať hneď. Verím, že aj cez túto požiadavku malej dušičky k nám hovorí Boh a má v pláne uskutočniť nové, veľké dielo v prospech svojho duchu. Ale pán doktor, musíte mi s tým pomôcť. Veľmi rád pomôžem a myslím, že k tomuto dielu pridajú ruky a srdcia aj mnohí iní. Tak platí? Platí. Bohu vďaka. Cesta je dlhá, no v srdci mám plameň. Kráčam, lebo verím, že nie som sám. Odpustenie nestie nový deň. V bratstve spieva duša, patrím tam. Láska ma volá, nádej ma ženie. Cirkev je to, kde svetlo žiari. Mária, matka, veď nám vždy píše k tomu, čo žiari a z nebe zdíva sa. Sme púchnici nádeje, nesieme svetlo v tmách. Srdce nám horí pre lásku v úcte, čo premáha strach. Sme deti cirkvi živej, spojení v Pánovej náručí. Mária kráľovná, mieru buď pri nás na každom kroku dní. Z každého kroku Pán nás pozýva vstať a ísť. V jednote rastie sila pokoja. Túžime žiť, nie len snívať byť. Svet nás volá, ty si cesta, pravda, život, láska večná. Mária, matka, veď nás prišie k synovi, ktorý všetko lieči. Sme pútnici nádeje, nesieme svetlo v tmách. Srdce nám horí pre lásku v úcte, čo premáha strach. Sme deti cirkvi živej, spojení v Pánovej náručí. Mária kráľovná, mieru buď pri nás na každom kroku dní. Stane chodne, oni tancujú. Sme živí, keď milujeme. Nádej sa objímame. Kristovi už nepadneme. Nádej, nesieme svetlo v tmách. Srdce nám horí pre lásku v úcte, čo premáha strach. Sme deti cirkvi
Áno. Sláva Isusu Kristu. Sláva Ivo Vicky. Volali ste nás, Maty Nikolaja? Áno, mám pre vás novinu. My to už vieme. Ideme budovať kláštor v Prešove. A nie len to. Otec Marián, Potáš a doktor Štofej ma prosili, či by sme my, sestry Baziliánky, nezaložili strednú zdravotníckú školu. A ja som s tým súhlasila. Čože? A ako to spravíme? S Božou pomocou, sestry, a na príhovor svätého Bazila. Od vás chcem len jedno, pomôžete mi? A tak sa milé sestry Baziliánky pustili do práce. Na ukrajinskom gymnáziu im ponúkli ich prvé priestory. Keďže škola ešte nemala peniaze, tak prvý učiteľský zbor sa ponúkol, že bude učiť niekoľko mesiacov bez nároku na vstup. Dostala škola aj vlastné priestory. Otec biskup Hirka jej daroval budovu, tú, v ktorej sídli dodnes. Budova školy však bola prázdna. No i v tomto probléme sa Boh oslávil. Poslal dobrodincov. A tak škola, ktorej triedy zývali prázdnotou, dostala stoličky a lavice od dnešnej stavebnej školy. Zariadzovanie školy prinieslo aj iné zaujímavé situácie. A to aj kvôli tomu, že nemali k dispozícii nákladné auto, ale našli riešenie. Napríklad sestra Teodózia spolu s otcom Novákom niesli v matke pre neprešovčanov v autobuse MHD veľkú garnižu. Sestro, to stíhame? Ale otec Jozef, bez nás začať nemôžu. Dobrý deň, pán šofér. Zveziete nás? S tým do MHDčky, no v žiadnom prípade.
Ale pán šofér, veď dobrých ľudí sa všade veľa zmestí. Aj z tohto malou garnižou. Tak dobre, teda poďte. Pán Boh zaplať. No, voleníme. Pardon. My naozaj ideme na volenú. Ja aj pekný deň prajem. My sa ospravedlňujeme, ale... Veľa toho máme. Točíme? Stíhame to? Ja. Však to už za chvíľku nemáme čas. A teraz čo? No, za chvíľku tam sme. Sestro. Nasledujúca zastávka revolučná. Pán Boh zaplať, pán šofér. No, zvládli sme to, sme tu, ale jak to teraz tak funguje, jak to funguje? Však ja som to v živote nerobil. Ale oče, presne. Robili dlhé roky v železiarniach i na kupiny. No to ďakujem, no. Veď sa... No. A to takto má vyzerať? To šrubím na tú alebo dačo? Otec Jozef, vy ste taký učenlivý. Tak, a môžeme začať učiť.
požehnanom začiatku, kedy sa spojili sily toľkých dobrých ľudí, okrem externých a interných zamestnancov školy, pomáhali aj samotní rodičia študentov. Tí počas leta pomohli upratať a pripraviť školu. Taktiež pomáhali aj grécko-katolíci z farnosti Prešov. Do svojich rodín prijímali stredoškolákov, ktorí nemali kde bývať. S problémom ubytovania nových žiakov prišli nové výzvy a nové boje, ktorým stredná zdravotnícka škola musela čeliť. Niekoľkokrát sa presťahoval internát, nastali problémy s vlhkosťou, škola bojovala s neprajnosťou až po vážnu hrozbu zatvorenia zo strany legislatívy, a to až po dnešné dni.
Pane, toto je Tvoje dielo. Nie naše, alebo tých pred nami, alebo ich, ale Tvoje. Táto škola je tu už 35 rokov a za ten čas vychovala už viac ako 2700 zdravotníkov. Ľudí, ktorým bolo vštepené nielen odborné zdravotnícke vzdelanie, ale aj láska k Tebe a k svojmu poslaniu. Pomáhať chorým a uľaviť trpiacim. Vďaka, že si pozval do tejto služby už toľkých mladých ľudí a že si požehnal všetky dni tejto našej strednej zdravotníckej školy svätého Bazila Veľkého. Ďakujem Ti, Bazil Veľký, svätý, za každý rok života našej školy. Ďakujeme Ti aj za tento deň, za túto slávnosť týchto ľudí. Každý z nich, každý z nich, Ty a ja, sme jedna veľká rodina. Rodina Bazila, Bazilovkou zvaná. A rodina, to je miesto, kde otvára sa brána do Koránu. Miesto, kde sa hoja rany, kde Ty a ja sme vždy vítaní. Ďakujeme Ti, svätý Bazil Veľký. Sme sa mohli na chvíľu preniesť v čase a zaspomínať si, ako to vlastne všetko začalo. Naša vďaka patrí členom hudobno-speváckeho krúžku našej školy. Ďalej učiteľom a otcovi Martinovi Tkáčovi. Onezín. A všetkým tým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podielali na príprave a realizácii tohto predstavenia. Osobitné poďakovanie patrí režisérke programu, magisterke Janke Demčákovej. Založenia školy a pretaviť ju do reálnej podoby. Naše poďakovanie patrí ešte jednej výnimočnej osobe, ktorá síce na javisku osobne nevystúpila, ale vďaka jej spomienkam sme sa mohli vrátiť v čase. Sestra Teodózia, žena viery, odvahy a služby. Máme radosť z toho, že ste prijali pozvanie a že ste medzi nami. Sestra Teodózia, prosíme, príďte medzi nás. Sestra Teodózia, primite tieto kvety na znak vďačnosti za vašu obetu a prácu pri zrode školy a za vaše svedectvo, ktoré je stále živé medzi nami. Po prežití takého krásneho dňa nedá mi, aby som odišla stať, aby som aj ja nepoďakovala Bohu. Všetko sa tu nedá znázorniť, ale proste tak to bolo. Ale sú to krásne, milé spomienky. A ja chcem poďakovať spolu s apoštolom Pavlom
Ja som sadil a polieval a vzrast dával Boh. Takže ja ďakujem Bohu za to všetko. Veľká vďaka všetkým učiteľom. Ďakujeme. Naša škola by nemohla existovať bez svojho zriaďovateľa, Rádu sestier svätého Bazila Veľkého. Práve vďaka ich vízii, podpore a duchovnému vedeniu sa mohla zrodiť a rozvíjať. Pozývame medzi nás provinciálnu predstavenú Rádu sestier svätého Bazila Veľkého, aby sa nám prihovorila niekoľkými slovami. Veríte na zázraky? Nie ste si istí? Naša škola je jedným z nich. Po dnešnej revolúcii, ktorú si dnešná generácia nepamätá, bola nám darovaná sloboda. Bol to zázrak, o ktorom sa našej generácii mladých ľudí, ale i starších, iba snívalo. Táto sloboda nám priniesla nečakanú príležitosť. Náš ďalší zázrak, možnosť založiť prvú katolícku školu na Československu. Ňou je naša stredná zdravotnícka škola svätého Bazila Veľkého v Prešove. Ako sloboda, aj naša škola je darom najvyššieho Boha. Preto si to ceníme a za ňu v modlitbách ďakujeme. Počas týchto 35 rokov od jej založenia boli lepšie aj ťažšie obdobia pre školu, ale morálny, duševný a fyzicky prítomný vklad ľudí, ktorí sa pre ňu obetovali, pomohol prekonať nejednu ťažkosť našej zdravotníckej školy. Dnes je hektická doba, kedy sa vo vyšších štátnych kruhoch nedostatočne oceňuje dobro, ktoré cirkevné a reholné školy prinášajú. Zabúda sa a nedoceňuje to, čo nám darovala nežná revolúcia. Naša škola je a zostane svedkom a iste aj sprostredkovateľkou tohto dedičstva. Veríme, že naša škola bude pokračovateľkou a vychovávateľkou študentov, ktorí budú svedkami a nositeľmi nielen odbornosti, na ktorej každému záleží, ale hlavne ľudskosti a kresťanských hodnôt, kdekoľvek by sa po ukončení školy nachádzali. Úprimná a veľká vďaka patrí všetkým, ktorí sa pričinili o založenie tejto školy. Spomeniem tu otca Potáša a doktora Štofeja. Najväčšiu obetu priniesla, hádam, doktorka Maty Nikolaja Midlíková, provinciálna predstavená a prvá riaditeľka školy. O svoju malú kanceláriu sa delila so sestrou Teodoziou Vírovou. Ona jej pomáhala ako ekonómka, účtovnička i hospodárka.
Prvé roky bolo potrebné zaobstarať všetko nevyhnutné pre kvalitný chod školy. Na porúdzi boli stále dobrí kresťania z KDH, naše sestry bazilianky a v neposlednom rade učitelia a iní zamestnanci a dobrodinci našej školy. Chcem pripomenúť, že tento rok 2025 je rokom nádeje a milosti. Ale u našich susedov aj inde vo svete zúri vojna a ľudia trpia fyzicky i duševne. Nemajú slobodu, ktorá nám bola daná ako dar. Pamätajme na nich a svoju modlitbu i prácu obetujme za dobro, za pokoj a slobodu pre všetkých ľudí. My si zaslúžime slobodu, iba ak ju budeme želať aj iným. Rozširujme a budujme mosty zmierenia, nádeje a lásky všade, kde sa nachádzame. Vráti sa nám to mnohonásobne. Keďže si pripomíname 35. výročie založenia školy, chcem vyjadriť veľkú vďaku všetkým učiteľom a pracovníkom školy. Oni túto štafetu nádeje a slobody niesli po mnohé roky neúnavnej a zaslužnej práce. Mnoho vecí, milí učitelia a učiteľky, ste robili nezištne a poháňalo vás iba zanietenie pre dobrú vec, pre Božiu vec. Bez takýchto ľudí, bez vás by to nešlo. Osobitná vďaka patrí bývalej riaditeľke školy, sestre Andreji Lopatovej, ktorá viedla školu dlhých 26 rokov. Je jednou z tých, ktorí aj svoj voľný čas obetovali pre dobro školy. Do ďalších rokov prajem vedeniu Strednej zdravotníckej školy, učiteľom aj ostatným zamestnancom veľa Božích milostí, potrebnú sílu, múdrosť, trpezlivosť a nadovšetko lásku ku študentom. A študentom prajem, aby svoj čas vedeli využiť na dobro, aby počas svojich rokov štúdia na našej škole načerpali odbornosť, zmysel pre zodpovednosť a láskavosť v ľudskom prevedení. Nech Boh žehná našej škole. Medzi nami je dnes ešte jedna významná osoba, sestra Andrea, ktorá svojou osobnosťou výrazne ovplyvnila život školy. Započúvajme sa do jej životného príbehu. Sestra Andrea Mária Lopatová sa narodila 13. augusta 1955 v Medzilaborciach rodičom Jurajovi Lopatovi a Márii rodinej Mihálikovej. So súrodencami Jozefom a Ľubou prežila svoje detstvo vo východoslovenskej obci Ňagov v okrese Medzilaborce. Po ukončení gymnázia v Medzilaborciach pokračovala v štúdiu na Strednej zdravotníckej škole v Košiciach, odbor radiologický laborant. Po úspešnom ukončení štúdia v máji 1976 vstúpila do rádu sestier svätého Bazila Veľkého. Zároveň začala pracovať ako radiologický laborant v Bardejovských Kúpeľoch, kde pracovala 14 rokov. V roku 1978 zložila prvé sľuby a 31. decembra 1987 aj večné sľuby. V rokoch 1990 až 1991 pôsobila ako farská sestra v chráme svätého Klimenta v Prahe. Po návrate do Prešova v roku 1991 nastúpila ako vychovávateľka do domova mládeže
pri strednej zdravotníckej škole svätého Bazila Veľkého a zároveň začala študovať na grécko-katolíckej bohosloveckej fakulte v Prešove, odbor katolícka teológia, učiteľstvo náboženskej výchovy a etiky. Zlomovým rokom v jej živote bol rok 1996, v ktorom spomínané štúdium úspešne ukončila a zároveň sa stala riaditeľkou strednej zdravotníckej školy svätého Bazila Veľkého. Naďalej pokračovala aj v štúdiu. Absolvovala manažérsky vzdelávací program, rigorózne konanie na Fakulte zdravotníctva a sociálnej práce Trnavskej univerzity a v roku 2004 získala titul doktor filozofie na Vysokej škole zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety. V období rokov 2000 až 2003 pracovala v rôznych pozíciách na Inštitúte sociálnych vied a zdravotníctva blahoslaveného Petra Pavla Gojdiča. Od roku 1996 do roku 2023, teda celých 26 rokov, s láskou a múdrosťou stála na čele strednej zdravotníckej školy svätého Bazila Veľkého v Prešove. Medzi jej záľuby patria ručné práce, pletenie, háčkovanie, vyšívanie, čítanie, pečenie zákuskov a turistika. Provinciálna predstavená rádu sestier svätého Bazila Veľkého v Prešove sa rozhodla ako zriaďovateľ strednej zdravotníckej školy svätého Bazila Veľkého vysloviť poďakovanie a udeliť ocenenie doktorke sestre Andreji Márii Lopatovej za roky služby, múdrosti a láskavosti, ktoré pretvárali školu i ľudí v nej. Pod jej vedením škola rástla nielen v odbornej kvalite, ale aj v duchovných a ľudských hodnotách, ktoré formujú srdcia mladých ľudí k službe blížnym. S úctou a vďačnosťou pozývame na pódium riaditeľku sestru Andreu, ktorá zanechala v histórii našej školy nezabudnutelnú stopu. Nečakala som veľmi dojatá a môj život bol s touto školou spätý 32 rokov, aj keď posledné 2 roky už som doma, nie som v škole, ale moje srdce ostalo tam. Medzi tými ľuďmi, ktorí mi prirastli k srdcu, denne sa modlím za túto školu, vyprosujem pre ňu Božie požehnanie a niekto si možno povie, že modlitba je málo, ale u Pána Boha žiadna modlitba nie je zbytočná a malá. Počas môjho pôsobenia na tejto škole som zažila veľmi, veľmi veľa krásnych chvíľ, ale boli aj také ťažké obdobia. Snáď také najhoršie, alebo obdobie, ktoré si najviac pamätá, je obdobie covidu, tzv. Pandemických opatrení, kedy veci, ktoré boli zabehané, ktorí išli sami od seba, zrazu sa stali nemožnými. Takže večer som nevedela, čo bude ráno, keď som si lihala a čím väčšiu úzkosť a
Neistotu som pociťovala, tým viacej som sa obracala k Bohu a prosila ho svetlo a silu. Ale počas celého môjho pôsobenia Pán Boh mi posielal do cesty úžasných ľudí, ktorí mi veľmi prirastli k srdcu a ktorí ma povzbudili, ktorí ma vedeli potešiť, ja nechcem tu nikoho menovať, ale všetci ste hlboko v mojom srdci, takže ja vám veľmi pekne ďakujem. Škola sama o sebe to není len tá budova, tie steny, ale to sú ľudia, ktorí vytvárajú ducha tejto školy a ja vám všetkým ďakujem, že naša škola si doteraz udržala a udržiava takého kresťanského ducha a do ďalších rokov vám prajem veľa duševných síl a veľa dobrých žiakov, ktorí vám vždy budú robiť radosť. Ďakujeme provinciálnej predstavenej Matyi Josife a sestre Andreji za milé slova a povzbudenie. Je nám cťou, že naše pozvanie prijal a dnes medzi nás zavítal aj poslanec Prešovského samosprávneho kraja, profesor Gabriel Pala. Pozývam vás v tejto chvíli na pódium o pár slov. Sláva Isusu Christu. Vladyka Jonáš, ctihodné sestry, pedagógovia, či už súčasní, alebo tí, ktorí ste na tejto škole, čo si odpracovali. Milí študenti, absolventi, vzácni hostia, je pre mňa veľkou cťou tu stať, pretože keď ma požiadal pán predseda Prešovského samosprávneho kraja, pán doktor Majerský, Milan Majerský, aby som pre jeho pracovné povinnosti ho ospravedlnil a prišiel a pozdravil vás a zablahoželal vám, tak trošku mi tak zabuchalo srdce. Pretože počas môjho pôsobenia na vtedy ešte biskupskom úrade ako IT technika som so sestrou Andreou, so sestrou riaditeľkou Andreou budoval to ich také mikro vypočtové centrum. Presviečal som ju o tom, že počítače to je budúcnosť. A ona s takým strachom Božím naozaj to prijala, naštartovala procesy a táto škola dnes oslavuje 35 rokov. Som veľmi rád, že som mohol byť súčasťou toho a že aj so sestrou Teodóziou som prichádzal do kontaktu na biskupskom úrade a v mnohých veciach sme si navzájom pomáhali. A že môžem byť a pozdraviť toto spoločenstvo, lebo podľa mňa táto inštitúcia nie je len vzdelávacou inštitúciou, ale je to spoločenstvo ľudí, ktorí sa rozhodli službu človeku zobrať nejako za zamestnanie, ale ako povolanie. Služba človeku je vašim povolaním a to nie je v pracovnom čase, ale to je celý život. Svedčia o tom aj tie počty a tie čísla, ktoré sme tu počuli, 2700 vychovaných absolventov, ktorí nielen svojou odbornosťou a tou erudovanosťou a profesionalitou, ale aj citom, empatiou a otvoreným srdcom pristupujú k tým, ktorí ich potrebujú. Zaiste je potrebné povedať, že nie náhodou je škola pomenovaná podľa svätého Bazíla. Bazíl, keď budoval domy pre chudobných, tak tým motivom pre neho bolo, že v chudobnom a trpiacom človeku človek stretáva Krista. A
toto vy vlastne robíte celých 35 rokov, za čo vám chcem aj v mene predsedu Prešovského samosprávneho kraja poďakovať. Chcem poďakovať pedagógom, ktorí trpezlivosťou, vytrvalosťou, možno nie celkom v takých podmienkach, ktoré na začiatku by si zaslúžili mať lepšie možno podmienky, tak robili to a naozaj to robili zo srdca a od srdca. Chcem poďakovať aj všetkým absolventom a študentom, ktorí si túto školu vybrali a rozhodli sa slúžiť, pretože služba je v tomto štáte a aj v čase toho, čo sa deje na východných hraniciach, táto služba, zdravotná služba je veľmi potrebná. Chcem vás povzbudiť aj študentov, ktorí žijú v novej dobe, v trochu inej dobe, ako to bolo pred 35 rokmi. Dnes máme mnohé technológie, máme AI, máme všetko možné, ale jediná istota, ktorá aj pre vás je istotou, pre vaše povolanie, je to, že vždy bude potrebný človek. Vždy bude potrebný človek, ktorý má nielen odbornosť, ale má otvorené srdce, má ochotu vypočuť, ochotu pomôcť a toto AI ani žiadna inteligencia okrem tej ľudskej nedokáže. Toto je vaša budúcnosť. Tak vám ešte raz blahoželám a vyprusujem vám veľa Božích milostí, tak ako to už bolo tu povedané, dobrých pedagógov a ešte lepších absolventov a študentov a Boží duch a príklad svätého Bazila nech sú vám tými, ktorí sú na pomoci, aby ste ďalších 35 rokov prosperovali, lebo 35 nie je ani veľa, ani málo, ale človek si v takomto veku zakladá rodinu a rozvíja sa ďalej a to vy práve v tomto milníku ste, tak vám k tomu žičím všetko najlepšie. Ďakujem. Ďakujeme profesorovi Palovi za príhovor. Celé naše úsilie prináša ovocie vďaka výbornej spolupráci s partnermi zo zdravotníckej a sociálnej sféry, ako je fakultná nemocnica s poliklinikou Jána Adama Rajmana v Prešove, špecializovaná nemocnica Q Klinik Oáza, hospic Matky Terezy, zariadenia sociálnych služieb Barlička a Gabriela, zariadenie pre seniorov Náruč, Centrum pre deti a rodiny v Prešove a mnohé ďalšie. Osobitné naše poďakovanie patrí aj prevádzkovateľom a personálu ambulancií. Ochotne prijímajú našich žiakov. O krátky príhovor by sme chceli požiadať námestníčku pre ošetrovateľskú starostlivosť vo fakultnej nemocnici s poliklinikou Jána Adama Rajmana v Prešove, pani doktorku Janu Jurašekovú. Ďakujem veľmi pekne. Popravde, naozaj som mala pripravený možno úplne iný príhovor, ak i teraz poviem. Myslím si, že nie je treba žiadnych slov, pretože všetko to, čo sme videli tu hovorí za vás všetkých, ktorí ste boli pri zrode tejto školy, tak ako sestry Baziliánky, tak ako otec Potáš, tak ako tí, ktorí sú nástupcovia teraz. To, že podporuje naozaj aj biskupstvo túto celú vlastne školu a tú jej aktivitu, ktorú vytvára, to, že je naplnená ľuďmi, ktorí chcú pre túto myšlienku a pre túto vec ďalej žiť. Všetkých tých, ktorí ste absolventi, ktorí ste terajší študenti, naozaj nemohlo to dopadnúť inak. Nemohlo to dopadnúť inak, pretože je tu pevná skala. Skala, kde bol základ daný tomu celému dielu. A ja, vážená pani riaditeľka terajšia, vážená pani riaditeľka bývalá, všetky sestričky, všetci, ktorí ste akokoľvek prispeli k tomu, aby sa toto dielo zrodilo a všetci tí, ktorí ste napomáhali, živíte a ste živým príkladom toho, že kde je pevný základ, kde je možno Boh na začiatku, kde
kde je jeden veriaci, jeden neveriaci, ale dokážu sa navzájom ťahať, kde či je to grécko-katolík, rímsko-katolík, to je absolútne jedno, kto to je, ale dokáže z vás stávať človečina. A ja si veľmi želám, aby toto celé, nielen to duchovné, nielen to ľudské, nielen to, čo je v srdci každého z vás, a hlavne, aby tá človečina z vás nevyprchala, pretože toto my vlastne vo fakultnej nemocnici potrebujeme. Dajú mi za pravdu vedúce sestry, že naozaj, ak takto budú naše kolektívy fungovať, ako sme to videli na javisku, tak si myslím, že my nebudeme mať ani prácu, že keď sa niečo povie, tak to bude samozrejmosťou, že nebudeme sa stretávať s tým, že bude niekto možno nejakým spôsobom hundrať, že to nespraví a prečo by to mal spraviť a ostatné veci. Takže naozaj nemohlo to dopadnúť inak, lebo tak pevný základ, ak je daný, tak proste to bude len prekvítať naďalej. Takže naozaj za fakultnú nemocnicu Jana Adama Rejmana v Prešove je mi veľkou cťou, že za celé vedenie nemocnice, za všetkých našich zamestnancov, za všetkých tých, ktorí na začiatku vidia tých krehkých študentov, ktorí prichádzajú si neistí v tých svojich činnostiach a na konci dňa vidia zrelých mladých ľudí, ktorí v podstate vedia sa postaviť v práci, ale zároveň nezabúdajú na to, že majú ostať ľuďmi, tak naozaj za toto vám patrí veľká vďaka. Nič iné, len ďakovať môžem z tohto miesta. Takže naozaj, a verím, že toto tu, čo sme videli na javisku, sa o chvíľočku prejavia aj u nás, že dievčatá, aj v nemocnici, že naozaj tie kolektívy nám budú fungovať tak, ako tu fungovala muzika, speváci, tanečníci a všetci ostatní. Naozaj veľká vďaka a verím, že tak, ako to bolo požehnané na začiatku, bude to požehnané ďalšie roky ďalej. A teraz ste možno niekde v polovici rokov, ktoré boli štátna zdravotnícka škola, videla som to aj pani riaditeľku, neviem, či momentálne tu na. Ja som konkrétne absolvent tejto školy. Ale už nám bola som štvrtačka, myslím, že v tom 1990 roku a už nám bolo povedané, pozor, dievčatá, už vám rastie konkurencia, takže už nemôžete byť len tak, že budete už len vy a nikto iný. Takže ja sa teším, že tá konkurencia je a je kvalitná a verím, že aj ďalej táto kvalita bude len čím ďalej tak väčšia a nemáte sa za čo hanbiť, pretože nie je počuť nič zlé na to, že ani žiaden rozdiel medzi absolventom, ktorý je zo štátnej školy a ktorý je z cirkevnej školy. Čiže naozaj veľká vďaka za vašu prácu. Ja ďakujem za fakultnú nemocnicu, za to, že ste trpezliví, že aj v tých podmienkach, ktoré teraz momentálne máme teda, ktoré vám vieme ponúknuť, takže naozaj veľká vďaka. Ďakujem ešte raz. Ešte som zabudla popriať vám samozrejme do ďalších rokov vytrvalosť, požehnanie a tú obrovskú lásku nech ostane medzi vami. Ďakujem. Ďakujeme pani námestničke za príhovor. 35 rokov. To nie je len číslo. Je to čas naplnený snahou, rastom, úspechmi i ľuďmi, ktorí školu tvorili. Srdcom našej školy sú aj všetci bývalí, aj terajší zamestnanci, učitelia. Každý deň nenápadne a s láskou pracovali a pracujú na sebe, za čo im patrí naše poďakovanie. Väčšej radosti pre učiteľa, ako je úspešný mladý človek, ktorý prejde jeho rukami. A práve takýchto mladých ľudí vychovala naša škola za celú svoju existenciu už viac ako 2700. Naši absolventi dnes pôsobia na rôznych miestach, prinášajú dobré meno škole a dokazujú, že jej poslanie má hlboký zmysel. Pri príležitosti 35. výročia vzniku školy sa s úctou pozeráme späť a s nádejou vpred. Nech teraz zaznie ich odkaz, v ktorom ožíva duch našej školy. Ktorý mi stredná zdravotnícka škola dala,
a naučila, je empatia. A to som sa mohol učiť dennodenne na praxi v nemocnici, kde sme sa museli cítiť do role pacienta. A to vidím aj teraz v krátkom kňazskom živote, že empatia je veľmi dôležitá. Študentkou strednej zdravotníckej školy svätého Bazila Veľkého, ktorá mi poskytla vzdelanie, naučila ma vedomostiam a skúsenostiam, ktoré využívam dodnes. Moji učitelia ma inšpirovali k tomu, aby som študovala ďalej a aj preto môžem stáť tu, kde stojím, na fakulte zdravotníckych odborov. Som vďačná za všetkých učiteľov, ktorí ma stretli, ktorí ma vzdelávali. Som vďačná za svojich spolužiakov, ale aj za tých, ktorí ma formovali na internáte a počas celého stredoškolského štúdia. Získala som tu vzácne osobné hodnoty, z ktorých čerpem celý život, nielen v profesionálnom, ale aj vo svojom osobnom živote. Je mi veľkou cťou, že som bola oslovená a myslím si, že na školu si môžem spomínať len s láskou a s takým spomienkovým optimizmom. Bola prvým miestom, kde som získala nejaký praktický prístup k pacientom, kde som sa o ľudí ako pacientov začala zaujímať, kde sme sa dozvedeli, že sa musíme na pacientov dívať hlavne ako na ľudí a takto aj k nim pristupovať. To potom možno vedlo moje ďalšie kroky aj k štúdiu medicíny, ale som mala túžbu rozvíjať sa viac do hĺbky. Na strednú zdravotnú školu svätého Bazila Veľkého si spomínam dobrom, a to v tom kontexte, že vlastne odštartovala môj štart do dospelosti, do môjho zdravotníckeho povolania, ktoré ma prenasleduje aj teraz. Dalo mi nových priateľov, s ktorými som doteraz v kontakte. A otvorilo mi oči ponímaní zdravotníckeho pracovníka, čo tá práca obnáša a s čím sa v živote môžem stretnúť. Na strednú školu si spomínam s veľkou úctou a rešpektom. Bola to nová etapa života, kde bolo mnoho nepoznaného, neprebádaného, ale napriek všetkým týmto okolnostiam sme mali pri sebe profesionálny pedagogický zbor, ktorý bol niekedy v našich očiach prísny, avšak jeho prísnosť sme pochopili až s odstupom času. Na moju strednú školu mám veľmi pekné spomienky. Na škole sme v tom čase nemali ani zďaleka tak veľa mimoškolských aktivít ako teraz a nechodili sme ani na žiadne odborné stáže, ale čo mi odchýlilo v pamäti, to sú pekné vzťahy. A naozaj pekné vzťahy som mala nielen so spolužiakmi, ale aj s učiteľmi, s sestrami baziliankami a veľa času sme trávili spolu aj mimo školy. 35. výročiu prajem v škole veľa usilovných študentov, ktorí budú sa zodpovedne pripravovať na toto síce náročné, ale zároveň veľmi krásne povolanie praktickej sestry. Všetkým pedagógom, študentom by som chcela popriať veľa trpezlivosti, sily a odvahy. Povolenie zdravotníckeho pracovníka je naozaj ťažké, náročné a namáhavé. Nezabúdajme však, že Boh nám dáva silu. Preto vám prajem, aby vás táto sila viedla na náročnej ceste zdravotníckeho pracovníka. A ďalej chcem zaželať všetkým vyučujúcim veľa síl, veľa zdravia, aby mali dostatok financií realizovať svoje vízie a svoje nápady, aby sa škole darilo, aby mala stále dostatok študentov a aby tie kresťanské hodnoty, ktoré reprezentujú, nevymizli z nášho povedomia aj naďalej. Tak nech sa vám darí a pozdravujem všetkých. V škole prajem veľa úspešných absolventov, s ktorými sa aj osobne budem môcť rád stretnúť v mojej práci alebo v nejakom zdravotníckom zariadení. Ja dúfam, že ich práca bude naplňať, budú šťastní tým, čo robia a bude to niesť ich posolstvo ďalej v živote. Želám v strednej zdravotníckej škole, aby mala študentov, ktorí majú chuť učiť sa, ktorí majú chuť pomáhať a ktorí s láskou chce slúžiť spoločnosti, chorým a všetkým, ktorí to potrebujú. Pani
pani riaditeľke, pedagogickému zboru, reholným sestričkám, študentom prajem a vyprosujem veľa Božích milostí, požehnania a toho všetkého potrebného, čo potrebuje dobrá cirkevná škola. Sláva Isusu Christu. Bývalou absolventkou našej školy aj súčasná pani riaditeľka doktorka Kristýna Vageľová. Bola motivujúcou žiačkou, inšpiratívnou kolegyňou alebo inšpirujúcou kolegyňou. A chceli by ste vedieť, ako je riaditeľkou a čo všetko robí na svojom poste? Nuž, poprosila som, vzhľadom na to, že slovo riaditeľ je odvodené od slova riadiť, všade prítomnú a dnes už spomínanú umelú inteligenciu, aby mi vyhľadala synonymá slova riadiť. A ona našla tieto. Viesť, spravovať, organizovať, usmerňovať, koordinovať, manažovať, kontrolovať, dohliadať, šéfovať, ovplyvňovať, usmerňovať, regulovať, kontrolovať, koordinovať, určovať. Dáte mi iste za pravdu, že tento zoznam je neskutočne dlhý, ale verte, že všetko, čo je na ňom naša pani riaditeľka, robí. Ale v zozname vysoko inteligentnej AI ešte mnohé chýbalo. Povzbudiť, oceniť, naladiť, nadchnúť, pomôcť, ukázať, chápať, prijať, ponúknuť, zdieľať, dať šancu, poradiť, vypočuť, nájsť si čas a obetovať sa. Lebo aj toto robí naša pani riaditeľka. A všetko to robí s veľkým a otvoreným srdcom. V tejto chvíli jej chceme vysloviť jedno veľké D, A, K, U, J, E, M, E. Ďakujeme. Nebolo, tak predsa niečo poviem. Vážení prítomní, milí hostia, je to už 28 rokov, keď som ako mladá absolventka prekročila prah strednej zdravotníckej školy svätého Bazila Veľkého. Ako každý mladý človek som bola plná ideálov, plánov a očakávaní od života. Bola som rada, že som ukončila školu a ani vo sne by mi nenapadlo, že Bazilovka vstúpi do môjho života znova. A nebolo to iba vtedy, keď som sa pred 7 rokmi vrátila do školy ako učiteľka odborných predmetov. Zistila som, že stále, keď som v živote čelila rôznym problémom, či v osobnom alebo pracovnom živote, a keď som musela urobiť vážne, aj menej vážne životné rozhodnutia, neustále som sa v myšlienkach vracala do školských čias. Ako nás to učili, čo nám hovorili, čo je skutočne správne a dobré a kde je pravda. Hodnotový systém, viera a vedomosti, ktoré som nadobudla vďaka svojim učiteľom, sa mi hlboko vrili do môjho srdca a sprevádzajú ma celý môj život. Je mi cťou, že som mohla študovať na Bazilovke a som jej hrdou absolventkou. Naša stredná zdravotnícka škola je jedinečná svojho druhu. Bola prvou cirkevnou zdravotníckou školou v bývalom Československu a zároveň jedinou cirkevnou zdravotníckou školou, ktorej zriaďovateľom je gréckokatolícka rehoľa sestier Baziliánok. Založiť takúto školu chcelo v tých časoch ani necelý rok po nežnej revolúcii nesmiernu odvahu. Tento program je našim poďakovaním všetkým, ktorí stáli pri jej zrode a ktorí škole od začiatku nezištne pomáhali.
napriek ťažkým osudom, poznačeným totalitným režimom, sa s príchodom slobody dokázali znova nadýchnuť, vykročiť do veľkej neistoty a priniesť nádej v duchu svätého Bazila Veľkého, otca, učiteľa a služobníka, ktorý veril, že múdrosť má ísť ruka v ruke s láskou a službou bližnému. Zároveň tento program je poďakovaním vám všetkým, vďaka ktorým by naša škola nemohla existovať. Našim zmluvným partnerom, organizáciám, s ktorými spolupracujeme, všetkým dobrodincom, štedrým sponzorom, absolventom, ktorí šíria dobré meno školy, bývalým aj súčasným zamestnancom a aj všetkým žiakom. V neposlednom rade poďakovanie patrí aj vám, ktorí ste prijali pozvanie a spoločne s nami zdieľate našu radosť. V duchu encykliky Caritas in Veritate pápeža Benedikta XVI. Si uvedomujeme, že pravda a láska musia byť základom každej výchovy. V zdravotníckom povolaní to platí dvojnásobne, pretože každý dotyk, každé slovo a každý čin môže byť prejavom uzdravujúcej lásky. Drahí študenti, vy ste pokračovateľmi tohto diela. Nezabúdajte, že vaša odbornosť bude mať skutočný zmysel len vtedy, ak bude sprevádzaná úctou k človeku a k jeho dôstojnosti. Drahí učitelia a všetci zamestnanci našej školy, s hlbokou vďačnosťou vám ďakujem za vašu každodennú prácu. Vaše úsilie je tiché, možno neviditeľné navonok, no má hlboký a trvalý dopad v životoch žiakov, v ich hodnotách a pohľade na človeka, ktorému budú pomáhať. Ďakujem, že učíte srdcom, vychovávate príkladom a budujete školu, ktorá má dušu. Milá Bazilovka, z úprimného srdca ti prajem. Nech z tvojich hlavíc vychádzajú mladí ľudia s veľkým srdcom, pripravení do praxe a predovšetkým ochotní stáť pri človeku. Nech tvoji učitelia nikdy nestratia zápal pre odovzdávanie vedomostí a hodnôt a nech vo svojej práci nachádzajú zmysel i radosť. Nech tvoj duch zostáva živý a pevne zakorenený vo viere, nádeji a láske. Lebo ako hovorí svätý Bazil Veľký, skutočná múdrosť nespočíva v rečiach, ale v dobrých skutkoch. Ďakujem. Vás poprosím, pozdvihnite prípitok a spoločne si pripíme na našu Bazilovku. Nech Boh žehná Bazilovke na mnohaja i blahaja lita. Na blahosvita našej Bazilovke mnohaja lita, Caritas in